Vítajte opäť pri podcaste z ulic do uší. Nikdy nie je zlý čas na to si pripomenúť, že klimatická spravodlivosť nie je oddeliteľná od tej sociálnej a že bez spravodlivosti pre všetkých nemôže existovať lepší, klimaticky aj sociálne spravodlivý svet. Do takéhoto sveta nepatria žiadne formy útlaku, ale ani stratégie, ktoré túto nenávisť a netoleranciu skrývajú za pekné slová, marketingové ťahy či obrovské pride pochody a gay pláže, ako je typické pre pinkwashing. Na podrobnú analýzu tohto fenoménu sme si tentoraz zavolali dve členky z kolektívu Light Univerzity Komenského. Ahojte. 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 Môžete nám možno povedať, že aká je činnosť Lightu a čomu sa venujete? My sme kolektív Light, sme teda queer spolkom na Univerzite Komenského v Bratislave. Pôvodná myšlienka Lightu, keď vznikal, bolo vytvoriť na univerzite priestor, kde sa môže queer študentstvo stretávať, spoznávať a cítiť sa akceptovane. Avšak v jednom bode, asi viete, o ktorom bode hovorím o októbri 2022 po teroristickom útoku na tepláreň, už Light nemohol ostať len spolkom organizujúcim komunitné podujatia za školskými múrmi. A teda sa Light ako entita z tejto čírej nutnosti zapojil do organizovania protestných zhromaždení proti rôznym prejavom queerfóbie v spoločnosti. A keďže všetci sme osoby, ktoré majú aj iné charakteristiky ako naše orientácie a rodové identity, Light sa angažuje aj v iných témach, ktoré spája spoločná emancipačná myšlienka. Super. A teraz prejdeme pomaly na tému podcastu. Pinkwashing je síce už pomerne známym slovom, ale aj tak pre tých poslucháčov a poslucháčky, ktoré náhodou nevedia, tak môžeme nám tak stručne si povedať, čo je vlastne pinkwashing. No tak pinkwashing ako slovo sa skladá z dvoch anglických slov. Pink, ružová, ktorá je asociovaná tradične s queer ľuďmi, čiže preto. A washing, čo je odvedené od whitewashing, čo doslova znamená malovanie stien na bielo zmesou vápna a vody. Ale teda obrazne sa slovo whitewashing používa na to, aby to pomenovalo nejakú snahu zakrytia nepríjemných skutočností o niekom alebo o niečom. Pinkwashing teda znamená používania nejakého obrazu boja za emancipáciu queer osôb na iné ciele. Ako slovo sa pinkwashing začal objavovať zhruba okolo roku 2010 a od začiatku sa toto slovo objavovalo v súvislosti s politikami Izraelu. V prípade Izraelu konkrétne ide o to, že politická reprezentácia tejto krajiny sa dlhodobo snaží pôsobiť progresívne napríklad ohľadom queer práv ľudí a zároveň tento štát dlhodobo odopiera všetky možné práva a slobody palestínskému obyvateľstvu, zďaleka nie len pre obdobie posledného roka, ktoré znamená bezprecedentnú etnickú čistku v pásme Gazy. Logika vlastne za týmto všetkým je jednoduchá. Palestínske civilné obyvateľstvo je ako celok vykreslované ako v úvodzovkách barbarské, zaostalé, kruto nábožensky fundamentalistické, zatiaľ čo Izrael sa v svojom marketingu stavia do kontrastu ako tá jediná progresívna demokratická krajina na Blízkom východe, a teda čokoľvek, čo jeho silové zložky vykonajú na palestínskom civilnom obyvateľstve, vrátane malých detí, je v mene pokroku a demokracie. Ale vo všeobecnosti pinkwashing znamená povrchné signalizovanie podpory právam LGBT ľudí za účelom niečoho, čo s právami queer ľudí pramálo súvisí, alebo je to s nimi poprípade inými emancipačnými hnutiami v priamom rozpore. Môže ísť aj o marketing, nemusí ísť vlastne iba o politiky štátov. Môže ísť napríklad aj o to, že nejaká firma využije signalizovanie podpory queer ľuďom v svojej reklame, aby si zvýšila tržby, či už zvýšením povedomia o svojej značke skrz kontroverziu, alebo tvorením si v úvodzovkách dobrého mena medzi podporovateľstvom queer ľudí a queer ľuďmi samotnými. V každom prípade sú ale tu queer ľudia ale nástrojom na dosiahnutie cieľa, ktorý našim právam nejako nepolepší, či už je ten cieľ ekonomický alebo iný. Tu vieme tiež vymenovať niekoľko príkladov, či už zo Slovenska alebo zo sveta, kedy takýto marketingový pinkwashing vieme pomenovať. Sú to prípady, kedy firmy vlastne stavia na nejakú kontroverznú v podstate reklamu, ktorá obsahuje queer ľudí a keď im to neprinesie ekonomické úspechy, tak častokrát tú reklamu aj stiahnu. Známym príkladom je prípad Bud Light v USA. Asi vysvetlím, o čo ide. Je to značka piva americká, ktorá vlastne v svojej reklame použila známu transrodovú modelku, influencerku Dylan Mulvaney, ale potom, ako táto reklama vyvolala značné kontroverzie a nevôľu medzi konzervatívnymi osobami, ktoré toto pivo kupujú,
značka piva stiahla túto reklamu a sa za to ospravedlnila. Na Slovensku môžeme napríklad podobný príklad sledovať. Minulý rok bola taká vianočná reklama jedného mobilného operátora, nespomínam si teraz, neviem, či viete. Ja si nespomínam tiež, bohužiaľ. Tuším, že Telekom to bol, alebo Orange, ale to je jedno v podstate. A teda, ale tá premisa bola toho taká, že bol tam nejaký akože mladý muž, ktorý vlastne povedal svojej rodine, že nehľadá si priateľku, čo teda implikovalo, že je queer. Po kontroverzii, ktorú táto reklama spôsobila, tak táto časť bola z tej reklamy tiež vystrihnutá. Je množstvo príkladov a ešte niečo mi prišlo. Áno, Absolut vodka mala vlastne reklamu, kde bolo vyslovene tiež zobrazené aj lesbický pár, aj tuším gay pár, aj rôzne formy queer relationships a ľudia na to veľmi zle reagovali, keď tú reklamu videli všade propagovanú. Takže ako si super vysvetlila, pinkwashing má veľmi veľa podôb a je to takým príznakom toho systému, v ktorom žijeme a v tom, že môžeme zneužiť jednoducho nepravosti, ktoré sa jednej skupine dejú na náš marketingový plán, čo je hore. Keď prejdeme trošku ďalej, tak načrtla si aj páchanie genocidy v Gaze, teda izraelskú ofenzívu, ktorá prebieha už pomerne dlho. A od začiatku tohto celého sa za palestínske obyvateľstvo postavilo množstvo queer hnutí, kolektív a celkovo by sme mohli povedať aj celá komunita, ale stretlo sa to s lavinou vtipov a urážok a najznámejšia z nich je možno takéto memečko o KFC kurčatách, ktoré asi všetci poznáme, že vyrovnajú queer ľudí ku KFC kurčatám. Ale je to dobré? Čo si o tom myslíte? To memečko dokonca spomenul aj Benjamin Netanyahu, keď hovoril v americkom kongrese, že počas svojho príhovoru tiež citoval to memečko v kontexte podpory západu a queer ľudí voči Palestínčanom a Palestínčankám. Tak veľmi to tak nadväzuje to na to, čo už tu bolo povedané, že Palestínčania, Palestínčanky a celkovo aj muslimský svet a Blízky východ sa vníma ako nejaká antitéza voči ľudským právam a ako ten priamy opak západného sveta. Tu všetci majú svoje práva, sme si rovní, máme veľké možnosti, máme garantované slobody a tam naopak všetko je všelijaké násilné a tí ľudia tak žijú v pasti toho náboženského fundamentalizmu a nedokážu sa z toho vymaniť. Akákoľvek možnosť nejakých ľudských práv alebo queer práv je tam úplne nepredstaviteľná. To je stále len kopírovanie a rebrandovanie tohto narratívu, že už sa nepovie, že všetci Palestínčania, alebo na to by už spoločnosť nemusela úplne dobre reagovať, ale povie sa napríklad, že oblasť kontrolovaná hnutím Hamas. Jasné. Hlavne by sme si mohli pripomenúť to, že každé náboženstvo má keby taký veľmi zvláštny a nepriateľský vzťah ku queer komunite alebo queer ľuďom a nebolo to dlho alebo dávno, kým ani kresťania alebo Židia neuznávali takéto zväzky. Celkovo ani dnes v Európe alebo u nás na Slovensku vlastne nemáme uznané či už registrované partnerstva alebo manželstva. To jednoducho u nás si nevieme predstaviť. A je dôležité upozorňovať aj na fakt, že queer ľudia existujú všade. Takže aj v Gaze je taká super stránka, že Queering the Map, kde máte podľa miesta, kde sa urobilo nejaké to priznanie ohľadom svojej orientácie alebo identity, tak takýchto kopec miest je aj v Gaze. A takou najfundamentálnejšou správou pre všetkých malo byť to, že ľudské práva sú neodnateľné z ich definície, teda nevieme si povedať, že a Palestínčania si to nezaslúžia. A takisto nemôžeme povedať toto o queer ľuďoch. Jednoducho, či už si queer, Palestínčan, whoever you are, zaslúžiš si mať zákonné ľudské práva. A preto to nie je správne, čo sa práve teraz deje. Ja by som chcela v tejto téme povedať, že tá požiadavka na queer ľudí, aby bezpodmienečne podporovali kohokoľvek, kto im hodí akúkoľvek odrobinku pri hociakých otrasných činoch, ktoré pácha nejaké vlastne ľudské dôstojnosť, nie je mimoriadne cynické, ale to hlavne úplne odveci podľa mňa. Lebo queer ľudia nie sú ploché obrázky svojej jednej jedinej identity a ani stroje na sebectvo, ktoré nevidia mimo svojho súkromného záujmu tejto úzko vymedzenej identity. Pokiaľ si myslím, že vraždiť civilné obyvateľstvo a znemožňovať mu žiť slobodný a dôstojný život je zlé, nezmení na tejto skutočnosti nič to, že štát, ktoré tieto činy pácha, by konkrétne mne dovolil viac menej v pohode žiť. Ale odhľadnúť do tejto fakt, že najzákladnejšej tézy, tak konkrétne pri Gaze sa častokrát argumentuje tým, že obyvateľstvo si zvolilo Hamas, teda radikálne fundamentalistické hnutie v zatiaľ posledných voľbách v Gaze v roku 2006, čo je 18 rokov dozadu. Odtedy Hamas voľby nedovolil. O pár percent Hamas v týchto voľbách vyhralo proti druhej najsilnejšej strane Fatah. Týmto pádom by malo byť civilné obyvateľstvo Gazy zodpovedné za politické a iné činy Hamasu a zastávať rovnaké radikálne postoje.
Už len z dátumu týchto volieb nám môže byť zjavné, že situácia v Gaze nie je demokratická a vláda ovládaná Hamasom sa jednoducho nezodpovedná vôli obyvateľstva. Naopak, táto vláda opakovane a tvrdo protesty občianskej spoločnosti potláča. Ďalšou skutočnosťou je aj to, že väčšina obyvateľstva Gazy je vo veku, že v roku 2006 buď voliť nemohli, alebo ani vôbec nežili. Takže tento celý narratív je čisto uplatňovanie kolektívnej viny a dehumanizácia. Argument, že niečo nedemokratická vláda alebo úsúdené hodnoty daného obyvateľstva oprávňujú kohokoľvek toto obyvateľstvo vyvražďovať, nie je možné v žiadnom prípade brať vážne. Ani keby bola každá Palestínčanka a každý Palestínčan homofóbny, čo jednoducho nie je pravda, pretože samozrejme medzi nimi je kopa queer ľudí a aj ľudí, čo nie sú queer a samozrejme nie sú homofóbni, tak napriek tomu nemôže to nikdy znamenať, že by sme mali právo ich zmasakrovať. Navyše žiadne obyvateľstvo nie je možné bombami prinútiť k pokroku. Ak čokoľvek, výsledok bude jednoducho opačný. Palestínske obyvateľstvo nemá príležitosť svoje emancipačné zápasy akéhokoľvek druhu rozvíjať v podmienkach, keď každý deň je pre nich bojom o holé prežitie. Generácia, ktorá v Gaze teraz vyrastá, nepozná dôstojné podmienky na život, okolo seba vidí len utrpenie, smrť a deštrukciu. Ak niečo, ľudia, ktorí toto prežijú, budú mať oveľa väčšiu šancu pridať sa na tú stranu, ktorá sa môže zdať, že jediná vie nejakým spôsobom izraelským agresiám vzdorovať. A teda na stranu radikálneho fundamentalizmu reprezentovaného Hamasom. Kto chce pokrok v oblasti ľudských práv v Palestíne, mal by sa v prvom rade zasadzovať o koniec súčasného vyvražďovania izraelskou armádou, no i o koniec neokoloniálnej politiky Izraelova apartheidu. Zároveň je tu taký veľmi evidentný ten rasistický narratív, ktorý veľmi centralizuje Západ, kde je neustále poukazované na tú nábožensky motivovanú homofóbiu, ktorá sa nachádza v Palestíne alebo aj v iných muslimských krajinách a ktorá sa neustále ukazuje ako deštruktívnejšia, nebezpečnejšia vo všetkých zmysloch horšia ako tá, ktorá je napríklad na západe, či už je to kresťanstvom alebo nejakými inými náboženstvami, veď náboženský fundamentalizmus máme aj tu. A všetci vieme a videli sme, že aké zverstva dokáže, ale cieľom tohto narratívu je ukázať, že tá homofóbia, ktorá je na západe, nikdy nebude taká zlá a taká nebezpečná ako tá, ktorá sa nachádza v týchto krajinách. Takže je tam aj veľmi silný ten rasistický narratív v tomto. Áno, ako homofóbia a rasizmus sú si pre mňa veľmi blízke v týchto témach a nedokážeme si teraz povedať, že my máme čisté úmysly s queer obyvateľstvom, keď sa u nás stalo to, čo sa stalo 12. októbra 2022 a je to stále strašná tragédia pre väčšinu queer komunity a ťažko sa z toho spamätáva. Keď sa tak posunieme ďalej, konkrétne k právam queer ľudí v Izraeli, ktoré ho médiá rádi označujú ako jedinú demokraciu na Blízkom východe, tak ako to tak nejak tam vlastne je s tými právami? Môžeme na začiatku poukázať na to, už čo bolo veľakrát povedané, že síce sa hovorí o Izraeli ako o jedinej demokracii na Blízkom východe, ako o nejakom ostrove queer práv na Blízkom východe, ale ani Izrael neumožňuje sobáše pre osoby rovnakého pohlavia, pretože neumožňuje civilné zväzky a sú špeciálne výnimky, keď ľuďom sú legálne uznané zväzky, ktoré boli vytvorené v iných krajinách. A takisto všetci vieme, že sa organizujú pridey a podobné akcie, ale v súčasnosti je politická garnitúra v Izraeli veľmi silno pravicová, veľmi nábožensky fundamentalistická, veľmi často útočí aj na queer práva a na queer ľudí. A není to tajomstvom, že by boli radi, keby sa tieto veci vrátili späť, že ani to není nejakou neotrhnutelnou časťou podstaty Izraela, to, že tam vytvorili nejakú ilúziu tých queer práv. A veľmi často sa stretnete s takým tým, že ja som bol v Izraeli a videl som tam ľudí, ktorí si prejavovali náklonnosť na verejnosti. A toto môže byť, ale väčšinou sa s tým stretnú ľudia len vo veľkých mestách a väčšinou to platí len pre Tel Aviv. Nevidíte niekde ľudí v Jeruzaleme, že dvoch mužov, že by sa držali za ruky alebo že by sa tam dve ženy boskávali. Takže aj to je skôr také, že ten Tel Aviv je veľmi taká výkladná skriňa pre Izrael, že toto my sme tí progresívni, tí otvorení, tuto majú queer ľudia takéto práva, tuto máme ten obrovitánsky gay pride a už sa nepýtajte na nič iné, toto nech vám stačí.
Ja doplním ešte k tomu Jeruzalému, že tam sa dokonca v roku 2005-2015 udialo dobodanie. Bol tam útok ortodoxného žida, on sa volal Jišaj Šisel, nie som si úplne 100% istá výslovnosťou, ale on bol dokonca potom zatknutý, že na Pride v Jeruzaleme dobodal ľudí a potom to spravil znova, keď ho po 10 rokoch prepustili z väzenia. Čiže on sa reálne na ten Pride vrátil a urobil to znova. Preto je ten fundamentalizmus v tomto štáte tiež veľmi nebezpečný a tie aktuálne protesty proti Netanyahuovej vláde už dosiahli takého dosť vrcholu, ale aj tak sa nemôžeme spoliehať, že títo ľudia budú vyslovene odporovať tým krokom tej vlády, čo sa týka Gazy. Áno, v podstate cieľom súčasných protestov proti Netanyahuovej vláde je priniesť naspäť čo najviac rukojemníkov, keďže niekoľko z nich už bolo zabitých. A pripisujú to za vinu hlavne Netanyahuovi kvôli tomu, že odmietol viaceré dohody, ktoré by garantovali návrat. A tieto dohody vyslovene nie sú proti tomu, aby sa zastavilo páchanie genocídy v Gaze. A to ani není problém pre týchto ľudí, že není to téma. Téma je priniesť naspäť tých našich a potom, čo sa bude diať potom, to už je tak nejako vo vetre, vo vzduchu. No ono by sa dalo pri tejto téme fakt, že hodiny rozprávať aj o tom, ako izraelská armáda vydiera queer Palestínčanov a Palestínčanky tým, že sú queer, že musia sa informovať pre izraelskú armádu. Inak sa o tejto identite povie ich rodine a môže to mať akože nepríjemné následky na ich živote. Dalo by sa hovoriť o sexuálnom a inom násilí, ktoré tieto queer osoby zažívajú v izraelských väzniciach a podobne. Ale pre mňa je tá najhlavnejšia pointa to, že kľudne, aj keby toto nebola pravda, aj keby Izrael bol ten fakt najúžasnejší, najdokonalejší ostrov pre queer ľudí, tak ani trochu by to neuberalo na otrasnosti toho, čo tento štát pácha na obyvateľstve v Gaze a i na západnom brehu. Žiadne možné množstvo ústupkov tým správnym, teda v tomto prípade nie palestínskym, queer ľuďom, nezmie z rúk izraelského režimu krv 10 000 mŕtvych hetero aj queer ľudí v Gaze. Je taký slogan, ktorý sa častokrát vyťahuje, ktorý je možno tak už trochu klišé, ale ja si myslím, že v tomto a i v iných prípadoch sa môžeme spoľahnúť na jeho platnosť a teda ten znie: nikto z nás nie je slobodný, pokiaľ nie sme slobodné všetky. A to je podľa mňa tá najhlavnejšia pointa v tomto celom, že ako queer ľudia by sme v žiadnom prípade sa nemali nechať nejako zaslepiť zdanlivým alebo kľudne možno skutočným ústupkom queer ľuďom v štáte, ktorý uberá práva a životy iným skupinám obyvateľstva takýmto brutálnym spôsobom. Proste naše sobáše a iné veci nemôžu byť vykúpené krvou. To je tá najhlavnejšia pointa v tomto celom pre mňa. Presne tak. Preto ako queer ľudia podporujeme Palestínu za každých okolností a na podujetiach protestov, hoci čo mávame aj týmito vlajkami. To patrí k tomu. Ďakujem za to, že ste sem prišli a porozprávali sa s nami na túto tému. Ja som si to veľmi užila, dúfam, že aj vám sa páčilo a dúfam, že sa ešte potom stretneme pri nejakej ďalšej epizóde možno. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme za pozvanie. A my ďakujeme za to, že ste si vypočuli opäť náš podcast a dúfam sa počujeme aj pri ďalšej epizóde.